Humenné. Nedela po obede, ulica 1. mája. Celkom príjemné počasie. Niečo mi tu rozvoniava. Neviem si pomôcť, no jedno vám poviem. Tá vôňa je fakt neodolateľná. Poďme sa teda po 8 schodoch pozrieť, čo máme k dispozícii. Novotou nádherne rozvoniavajúci v decembri 24 totálne, kompletne zrekonštruovaný dvojizbový byt. Po pravej strane, hneď od vstupu, nádherná, južne orientovaná spálňa. V jej tesnej blízkosti máte k dispozícii priestrannú obývaciu izbu s spokojným, zeleným, vnútroblokovým výhľadom. Obývačka je voľne prepojená s modernou kuchyňou. Napriek môjmu billboardu je z nej výborný výhľad na polikliniku. A ako sú na tom kúpeľňa a toaleta? Samostatná a jedna veľká, no povedzme si rovno, paráda. Tak čo poviete? Stojí tento výborne lokalizovaný a exkluzívne urobený byt za obhliadku? Byt sa predáva v stave, akom ste ho práve videli. Stačí si ho len dozariadiť a pohodlne bývať. Ďalšie informácie a vychytávky, ktoré na vás v tomto byte čakajú, dáme osobne.